svetla zasli a v tejto chvíli máme odštartované. Sledujme Maxa Verstappena, ktorý opäť nemal ideálny štart, ale Leclerc sa tam natlačil pomaličky cez neho na vnútornú líniu. Aj Perez sa dostal cez Sainza, ale Verstappen nepredáva svoju kožu lacno. Veľmi tesne a krásne z vonkajšej strany. Wow, tak tento raz to Verstappen fantasticky zvládol na trati. Je tam nejaká žltá vlajka, pravdepodobne prišlo ku kontaktu. Ale vidíte, že ten vodný sprej, tá triež je brutálne výrazná. Sergio Perez si polepšil cez Carlosa Sainza. Áno, vidíme to aj v obrázkoch. Oni potřebují mít aspoň přehled o tom, kde jsou bílé čáry a ty brzdné body. To je opravdu velmi důležité. Ale Fernando Alonso takto sa dostáva cez Lewisa Hamiltona v súboji dvoch matadorov, ale ten výjazd, tú trakciu, pozor, tam vyzeralo na nejaký kontakt. Niekto nám tam vyletel, červený monopost sme videli v zábere, je to Carlos Sainz. Tak ja sa obávam, Pepa, že veľká cena Japonska bude veľmi rýchlo prerušená.